Ahojte, len za krátke 2 roky od nejakej prvej žiadosti o recenziu hodiniek Luminox sa mi podarilo zohnať nejaké Luminoxy na ukážku. Chalani z Iron Legionu z Popradu ich naskladnili ich viac, tak som nejakým spôsobom vyžobral, vydrankal aj viac modelov, viac kusov, aby som vám mohol ukázať, že ako ktoré tie hodinky vyzerajú, možno ich nakoniec naskladať nejako jedný vedľa druhých, aby ste videli nejaké porovnanie, aby ste si ich vedeli predstaviť trošičku lepšie. Nechcem nejako zachádzať pri jednotlivých modeloch do nejakých veľkých podrobností, určite si pomôžem stránkou Iron Legionu, čo sa nejakých detailov týka, informácií, aby ste niečo náhodou nedoplýtol, lebo naozaj je to 6 modelov a zapamätať si to by mohol byť celkom dosť problém. Normálne ma to znervozňovalo. Lepšie. Takže dúfam, že sa nebudete hnevať za takúto verziu videa. Dúfam, že to naozaj niekomu z vás môže pomôcť. Zľava doprava alebo sprava doľava. Poradte mi. Pôjdeme zľava doprava. Tak toto je model 3064 s podtitulom DM a ja ho využijem aj na taký maličký unboxing, aby ste videli, ako to balenie vyzerá, čo tam môžete hľadať a očakávať. Každopádne papierový jednoduchý obal. V ňom takéto sympatické púzdierko, ktoré naozaj tie hodinky chráni, keď ich práve nenosíte. Dá sa to samozrejme využiť aj na uskladnenie niečoho iného. Jednoduché naozaj púzdierko. Hodinky samotné, tie dám ešte na chvíľočku bokom. Nachádza sa takéto polstrovanie, ono sa to dá v podstate trošičku tie hodinky na to upevniť a tak ďalej. Každopádne je to slušná ochrana, ale zase po vybratí naozaj vznikne slušný priestor, využiteľný na čokoľvek iné. Taká sieťová príhradka a v nej záručná kartička a návod na použitie a údržbu. To by bolo v podstate asi aj všetko k tomu baleniu. Poďme k hodinkám. Toto je taký jednoduchší, lacnejší model. Prvé, čo si človek všimne, že sú naozaj ľahučké. Ono totiž to telo tých hodiniek, ja viem, že teraz nepoužívam nejakú super správnu terminológiu a nejakí milovníci hodiniek by ma asi najradšej ukameňovali, ale snad to nejako vydržíte, prípadne vypnete zvuk a budete si užívať. Len obraze sa pokúsim to aj preostriť, aby ste naozaj niečo videli. 44 mm v priemere majú tieto hodinky. To telo je z plastu vystúženého uhlíkovým vláknom, to znamená, malo by byť dostatočne pevné, ale zároveň tie hodinky sú naozaj ľahučké. Ja keď to porovnám s tými obrovskými, čo nosím na zápesti, tak toto by som asi ani necítil, že vôbec mám. Jednoduchý gumový remienok. Mimochodom, tie remienky sú takisto určite veľmi spoľahlivé. Luminox sa chváli dlhodobo spoluprácou so špeciálnymi jednotkami po celom svete, či už vojenskými alebo policajnými. Aj preto to logo Navy Seal vzadu. Tento model je odolný do hĺbky 200 metrov voči vode, voči preniknutiu vody. Takisto má otočnú lunetku. Dúfam, že som tento raz aj trafil. Takisto má ten svietiaci prvok, tá lunetka v sebe. Ďalšia vec, asi je taká najväčšia pointa Luminoxov, alebo prečo vôbec s tými Luminoxmi prišli tie rôzne špeciálne jednotky do styku. Oni boli medzi prvými totižto, kto začal robiť hodinky s tou technológiou podsvietenia, ktorá v podstate funguje na princípe tritiových mieradiel, respektíve na rovnakom princípe ako tritiové mieridlá. To znamená, je tam nejaká tuba, nejaká kapsula malinká na každej hodine na ručičkách a v tomto prípade na tej lunetke, ktorá obsahuje tritium a nejaký náter, ktorý v podstate reaguje na bombardovanie časticami z toho rozpadu toho tritia a tým pádom to svieti 24 hodín denne, 7 dní v týždni stále, či je šero, či je tma, nepotrebuje nasvedcovať, nemusíte stlačať nejaké gombíky, nepotrebuje to batériu a tak ďalej. Samozrejme tieto hodinky majú kvarcoveček, čiže na batériu fungujú. Okrem času je tu dátumovka. Mimochodom vzadu v pozadí na tých hodinkách vidíte na tom ciferníku možno zase určite som nepoužil správny výraz. Tu je kozorožec. Videl som aj verziu so strelcom. Luminox v podstate tým, že má danú tú takú nejakú spoluprácu historickú s tými rôznymi armádnymi policajnými jednotkami a tak ďalej,
aj možno v rámci nejakého marketingu alebo nejakej firmnej politiky vedia, ako náhle si takýto nejaký útvar hodinky objednáva, možno že aj v nejakom menšom množstve, vedia dostať na tej hodinky akékoľvek logo, nejaký znak útvaru a tak ďalej. Čiže zase je to také personalizovanejšie a možno keď ten človek odchádza potom od toho útvara a tak ďalej, tak si to nesie so sebou ako nejakú spomienku a tak ďalej. Na Slovensku by to asi zabali, respektíve museli by to vrátiť, ale určite sa to dá využiť aj takýmto spôsobom. Takže asi toľko, poďme na ďalší model. A toto je štýl hodiniek, ktorý sa mne osobne veľmi páči. Čierna na čiernej, taká jednoduchá kombinácia, znova gumený náramok, plastové telo. 0201 BO je modelové číslo, tie číslice čierne, čierne nápisy, svietia fakt len číslice, ručičky. Veľmi jednoduchý systém, napriek tomu je tam schovaná dátumovka. Nejdem z toho dávať dole tú fóliu, lebo je v podstate v rozmere hodiniek, to znamená, asi by som jej ublížil veľmi, keby som ju dal dole, asi by som ju už nevedel dať naspäť. Otočná lunetka, čiže zase pre nejakých potápačov, alebo keď potrebujete čokoľvek v podstate odstupovať a podobne, tak je to veľmi užitočná záležitosť. Vodotesnosť do 100 metrov, ani túto zadnú fóliu, fakt to nechcem dávať dole, kaziť niekomu radosť, kto si kúpi hodinky, ktoré boli Pulgíra na recenzii, potom bude na mňa nadávať, že som mu ich rozbalil. Ja osobne sa z toho vždy najviac teším, čiže takto vyzerajú 02, 01. Sú také trošičku masívnejšie, čo sa mi takisto páči, napriek tomu sú fakt úžasne ľahké, lebo naozaj ten plast vystúžený v tomto prípade sklenenými vláknami sa nedá v hmotnosti porovnať s nejakou oceľou a tak ďalej. A pritom je to naozaj veľmi pevné, veľmi odolné. Toto je ďalší model 3051. Zase toto sú také trošičku výraznejšie hodinky, biele cifry na lunetke, biely ciferník, naozaj veľmi jednoduché, prehľadné, pekne na nich všetko vidno. Takisto dátumovka, telo zase polykarbonát spevňovaný uhlíkovými vláknami, znak Navy Seals na zadnej strane, jednoduchý gumový remienok, zase krásne pekné ľahučké, lunetka zase otočná, takisto má ten tritiový prvok v sebe, čiže bude pekne svietiť ten bod, ktorý si na tom ciferníku označíte aj v noci za každých podmienok. Toto je ďalší taký kúsok, ktorý sa mi vyslovene páči, čo sa týka farebnej kombinácie, čierna s čiernou, respektíve s takou tmavou šedou. Naozaj tie číslice aj na ciferníku, aj na tej lunetke sú také tmavo šedé, tmavo sivé, to isté, ručičky čierne. Naozaj veľmi pekná záležitosť, zvlášť keď nechcete nejako moc pútať pozornosť. Tie hodinky sú ultra ľahké. Ten ciferníček je trošku menší, respektíve celé to telo je trošku menšie, to znamená, že toto sú hodinky, ktoré by mohla v pohode nosiť aj dáma. Tá lunetka je samozrejme otočená, takisto má tu ten svietiaci prvok, prítomná je takisto dátumovka, gumený remienok a plastovo-karbonové puzdierko. Vodotesné takisto do 200 metrov, úplne v pohode, stačí na väčšinu nejakých normálnych aktivít, ktoré človek od hodiniek tak nejak očakáva. Zase jednoduché, tenučké, taký pekný dizajn. Toto je model 0201 SL, zase je to taký trošičku väčší, robustnejší kúsok, zase páčivý, veľmi výrazné číslice. Toto naozaj, keď niekde sedíte na stretnutí, na ktorom je neslušné pozerať sa na hodinky, tak toto vidno z pol kilometra. A naozaj je to veľký, prehľadný ciferník, nechýba tam možno trošku schovaná dátumovka. Tá lunetka nemá bod podsvietený tým klasickým luminoxádskym systémom. Mimochodom, to podsvietenie vyrába firma MB Microtech, švajčiarska, a začala predčasom robiť aj vlastné hodinky, takisto robia trasery a tak ďalej. Takže ako naozaj je to osvedčená, overená kvalitka, dalo by sa povedať. Čiže tá lunetka je otočná, ako som medzi tým už chcel ukázať, moje ruky sú rýchlejšie ako jazyk,
Neviem, či je to dobré alebo zle. Každopádne toto je kúsok odolný len do 100 metrov, napriek tomu si myslím, že stačí na väčšinu tých normálnych aktivít. Gumený náramok, možno trošku špecifická tá pracka s takým jedným širokým, široko, ako by som to nazval, neviem, ako by som to nazval, jazyček, a namiesto dvoch užších, ako býva zvykov na iných takýchto jednoduchších modeloch. Čiže zase niečo, čo trošičku viacej na tej ruke možno vidieť, a myslím aj z toho nejakého estetického hľadiska, a nielen z toho hľadiska, že naozaj veľmi pekne vidno tie číslice. Jednoduchý kúsok a zase z tých lacnejších. Tak tento kúsok potrebuje vlastný unboxing, lebo je trošičku odlišne balený od tých, ktoré som ukazoval doteraz. To zo série Rikon model 8825 KM. Balený v takomto trošku väčšom nylonovom puzdierku s logom Luminox s prívlakmi možno na nejaký opasok alebo niečo podobné. Keď neviem si predstaviť, že som skladoval hodinky na opasku, a určite sa dá využiť aj na niečo iné to puzdierko. Toto sú naozaj pekné podarené hodinky, ja ich samozrejme ešte nazoomujem, len chcem ukázať, že v balení nie je zase nič nesvičené alebo nič navyše. Je tu nejaký ten návod a tá záručná kartička. To je všetko. Polstrovaná podložka, tam je preč. Textilný náramok. Textilné náramky sú super pohodlné oproti gumeným, majú jednu nevýhodu, treba ich častejšie meniť, teda to je moja nejaká osobná skúsenosť, pretože počase proste sa do nich nachytá všetok možný bordel a už to nie je také príjemné na nosenie, tak toto zhrniem. Veľmi zaujímavý dizajn, zvlášť tie žlté číslice, či už na ciferníku alebo aj na tej lunetke, to je trošku drahší model. Veľmi pekný, veľmi výrazný, veľmi dobre sa to číta, zase nie je to vidno z takej vzdialenosti ako niektoré iné kúsky, lebo tie číselka sú také trošku menšie. Veľké puzdierko, obrovská luneta, čiže zase to hodinky, ktoré skôr nejak butajú pozornosť, ak vám ide o nejaký imič alebo niečo podobné. Náramok je pekný, taký podarený. Nejak to vyzerá. Neviem, či dokážem dať na bok ten náramok, tak aby ste sa mohli pozrieť, bez toho, aby som ich musel celé rozobrať. A nejako to snáď spoločne zvládneme. Snad ma nikto nezavraždí, snad ich nezlikvidujem. Tak to nejak vyzerá zadná strana. Aby ste videli aj ten popis. Čo je veľmi podstatné, tak tie hodinky majú zafírové sklíčko. A to zafírové sklíčko vydrží podstatne viac ako to klasické minerálne, ktoré sa dá nájsť na tých lacnejších modeloch. Takisto nechýba tu dátumovka, tá lunetka má samozrejme ten svoj samostatný svietiaci prvok a takisto je otočná. Tieto sa mi páčia asi najviac. A zase si niekto bude klepať na čelo, že tie najdrahšie, ale on to s cenou nesúvisí, je skoro to, že naozaj sa to podobá tým hodinkám, na ktoré som ja zvyknutý, také tie proste väčšie hodinky, že človek aj má pocit, že nejaké hodinky naozaj má, no je to možno hlúpe a trošičku viac zavádzajú a tak ďalej, ale proste to je nejaká moja osobná preferencia. Takže asi toľko a poďme si ich porovnať vedľa seba. Tak a tu už je všetky 6 kúskov vedľa seba. Nechcel som z toho dávať dole tie fólie, naozaj aby som ich nezničil, tak takto vám to ručne, manuálne a nastavím, aby ste niečo videli, aby ste si vedeli predstaviť aj možno rozdiely vo veľkosti. Každopádne tie Luminoxy sú naozaj rokmi overená značka a dajú sa kúpiť v rôznych farebných variantách, fakt od výmyslu sveta, s rôznymi náramkami. Sú naozaj praktické, ten systém podsvietenia je šikovný a napriek tomu sú v tých takých nejakých normálnych cenových reláciách, kde ešte naozaj sa tie hodinky kúpiť proste dajú a ak sa im niečo naozaj aj stane pri nejakej outdoorovej aktivite a podobne, tak si človek proste nepôjde obiť hlavu o múr, že čo to urobil, že zlikvidoval hodinky za pár tisíc. Tu sa naozaj zmestíte s tými jednoduchšími modelmi. Ja si myslím, že ste aj videli na niektorých cenovky niekde od tých 200 eur vyššie sa to pohybuje. Takže asi tak, ak záňate naozaj hodinky na nejakú outdoorovú
aktivitu alebo na nejaký akčný šport a podobne, prípadne ste profesionál z takej nejakej oblasti, tak určite sa na tie Victorinoxy oplatí pozrieť. Ďakujem, ahojte.